Ahojte priatelia, moje meno je Daniel Legát a dnes vás prevediem technikou, ktorá vám do života môže priniesť naozaj že mnoho, pretože túto techniku naozaj používam veľmi často pri práci s mojimi klientami alebo vôbec pri práci sám so sebou. Táto technika vám do života môže priniesť väčší pokoj a pohodu, lepšie zvládanie emócií, pomôže vám nadobudnúť silnejšie spojenie so sebou samým. Môžete zvýšiť vďaka tejto technike kreativitu a jasnosť myslenia a samozrejme podporiť tak lepšie fyzické zdravie a získať väčšiu stabilitu a viac energie. Vítam vás, pretože si uvedomujem, že zaoberať sa vôbec sebou, zaoberať sa tým, čo vnútri nás vôbec cítime, nie je vôbec samozrejmosť, takže poďakujte si a poďme rovno na túto techniku. Je dôležité, aby ste okolo seba vytvorili naozaj priestor, kde sa cítite dobre, kde viete, že vás nikto nebude vyrušovať po dobu aspoň 15 minút. A poďme na to. Zapnite si to na hlas, kde môžete naozaj že dobre počuť môj hlas, dobre počuť zvuky v tomto videu. A poďme na to. Takže nájdite si pohodlné, tiché miesto, kde vás nikto nebude rušiť, kde sa môžete pohodlne usadiť, kde vás nebude nič tlačiť, kde jednoducho sa budete cítiť pohodlne. Teraz sa posaďte, alebo si kľudne môžete aj ľahnúť a zatvorte svoje oči a uvoľnite svoje telo. Zhlboka sa nadýchnite nosom a pomaly vydýchnite ústami. Urobte to niekoľkokrát, aby ste cítili, že vaše telo sa upokojuje. Nádych nosom a dlhý výdych ústami. Ste absolútne v bezpečí, plne podporovaní a prijímaní. Stále sa sústredíme na svoj dých. Vnímajte, ako vzduch vstupuje do vášho tela, ako ho opúšťa. Nechajte myšlienky prísť a odísť bez toho, aby ste sa na ne zameriavali. Vaša pozornosť je plne ukotvená na dýchu. Myšlienka príde, je to v poriadku, ale vrátime sa na svoj dých. Vnímaj svoj dých. Teraz pomaličky presunte svoju pozornosť na jednotlivé časti tela. Začnite skúmať každú časť tela od prstov na nohách. Postupujte na lítka, na kolena, na svoje podbruško, brucho, hrudník, navnímajte svoje ruky. Ten pocit, že viete, že máte ruky, ten pocit, že viete, že je vo vás život. A postupujte takto až k temenu hlavy. Stále sa sústredím na dých. A teraz pozornosť dávam aj do svojho tela. Keď navnímate každú časť svojho tela, teraz navnímajte telo ako celok. Dovoľte si precítiť ten život vo svojom vnútri. Vnímajte každý pocit, napätie, alebo uvoľnenie v každej časti tela.
Stále dýcham a vnímam svoje telo. A teraz si predstavte, že vo vašom hrudníku je prázdny a pokojný, tichý priestor. Tento priestor je vašim vnútorným svetom. Miestom, kde sú všetky vaše emócie a myšlienky. Vnímajte tento priestor a všímajte si jeho pokoj a ticho. Priestor, ktorý si uvedomujete, že je vlastne nekonečný, že sa nedá nejakým spôsobom ohraničiť. Akékoľvek emócie, ktoré sa objavia, len jemne príjmite. Nechajte ich byť. Nesnažte sa ich meniť alebo hodnotiť. Jednoducho tam sú a je to v poriadku. Môžu tam byť. Nech je tam čokoľvek, iba to pozorujte. Stále si uvedomujte nekonečný priestor vo vašom hrudníku. Predstavte si, že tieto emócie alebo pocity sú malé oblaky, ktoré sa voľne vznášajú vo vašom vnútornom priestore. Všimnite si, že tieto obláčiky sú oveľa menšie ako tento váš vnútorný priestor. Že vy ich môžete iba pozorovať. Stále sa sústredím na svoj dých, na svoj vnútorný priestor, na svoje vnútro. A teraz si predstavte, že z vášho tela vyrastajú korene, ktoré vás spájajú so zemou. Jasné, veľké korene, ktoré vás spoja so zemou. Tieto korene vám dodávajú pocit stability a uzemnenia. Navnímajte ten pocit, že sme súčasťou tejto zeme. Teraz si predstavte, že vo vašom vnútornom priestore sa rozsvietí jemné svetlo. Toto svetlo je symbolom vášho vnútorného pokoja a múdrosti. Dobre si zapamätajte tento obraz. Svetla vo vašom vnútri. Svetla, ktoré vám kedykoľvek v živote môže posvietiť na vašu cestu. Nechajte toto svetlo naplniť celý váš vnútorný priestor. Osvietiť všetky zákutia a priniesť teplo a pokoj. A navnímajte si tento pokoj. Dovoľte si tento pokoj precítiť absolútne naplno. Pokoj, ktorým ste. Stále dýcham
Vnímam priestor a vnímam pokoj. Iba pozorujem, čo sa vo mne odohráva. Pozorujem a nehodnotím. Iba vidím a vnímam. Teraz ten pokoj, ktorý vo vašom vnútri je, vedome začnite rozširovať do celého svojho tela. Nech tento pokoj naplní každú bunku vášho tela. Tak. Teraz, keď budete pripravení, pomaly môžete vnímať svoje telo, svoje okolie. Zhlboka sa nadýchnite a pomaly vydýchnite. Jemne pohybujte prstami na rukách, prstami na nohách. Kľudne sa môžete natiahnuť. Keď budete pripravení, pomaly otvorte oči. Posaďte sa na chvíľu tichu a vnímajte pokoj a spojenie so svojím vnútrom. Navnímajte, že ten priestor dokážete stále cítiť, stále vnímať, aj keď nemáte zavreté oči. Tak. K tomuto cvičeniu, k tejto technike sa môžete kedykoľvek vrátiť. Pokiaľ sa vám nepodarilo spojiť sa so svojím vnútrom, vôbec nezúfajte, je to všetko tréning. Čím častejšie to budete robiť, tým lepšie budete cítiť svoje vnútro. Tak. Verím, že sa vám táto praktika, toto cvičenie, táto technika páčila a verím, že sa čoskoro uvidíme pri nejakej ďalšej. Ahojte.